Pripojenie birganu je pomerne jednoduché, aj keď treba pri tom poriadne rozmýšľať, netreba sa pomýliť. Potrebujeme takéto nejaké spojky, hadice. A môžem začať pomaly pripájať na jednu stranu jedno, na druhú druhé. A keď toto mám, pozriem sa dovnútra. Mám oxid uhličitý, toto je klasická koncovka, ktorú si môžem odpojiť. Následne ju pripojiť k tomuto. Tým pádom sa mi spraví, že z CO2 bomby pôjdem jednou cestou pôjde v podstate do kegu, aby pridával v podstate tlak, a druhou stranou v podstate pôjdem do birganu do tejto strany. Tak, všetko sú to rýchlo spojky. Potrebujem aj teda myslieť na to, že tá dlhšia hadica má ísť do birganu a tá kratšia v podstate má ísť do kegu. Tá pôjde vlastne sem. Momentálne tu mám tento riadiaci ventil. Ten si odpojím. A ďalej tu mám druhú časť v podstate birganu. A na to potrebujem teda ďalšiu hadicu. Tu si teda rýchlo spojku pripojím, tak aby držala, a pôjde zase na keg. Druhá strana pôjde teda znova do birganu, ale teda do tohto. Tak, to mám v podstate pripojené. Tu mi pôjde CO2, ktoré týmto budem povolovať CO2 púšťať vonku. Tu nám pôjde zase pivo a pekne si ho pustím dole. Zatiaľ si ho tu odložím bokom. Teraz môžem zobrať Starsan, postriekať tie konektory kvôli sanitácii. Ja to robím ešte tak, že na začiatku, keď robím v podstate, keď chcem stačiť pivo do fľaš, tak spravím to tak, že v podstate prvé pivo dám do pohára, alebo teda aspoň nejaké 2-3 deci. A je to vlastne preto, že aby sa tieto všetky hadice trošku ochladili tým pivom. Pivo mám na 0,5 alebo 0 stupňov, okolo 0, niekedy minus 0,5. A to je asi celé. Tak poďme si to skúsiť. Pustím si trochu tlaku, alebo nejaký tlak mi tam ide. Tak si vypustím všetok tlak, alebo teda väčšinu. Potom samozrejme vyčistené, môžem to skúsiť teda dať. To je plynový ony. Tak, už sa dotlakuje, môžem ho znížiť. Je dobre to mať na nejakých 2 PSI alebo tak, proste nejaký nízky tlak. Aby nám to príliš nepenilo a nešlo príliš rýchlo. O to mám. Môžem smelo pripojiť aj druhú časť. Tu už vidím, že mi nejaké pivko prišlo. A ako som povedal, týmto pridávam teda CO2, však vám ukážem. Tu si dám pohár, týmto pridám CO2 a týmto pustím pivo. V začiatku mi peniť hovorím, treba, aby sa trošku tie hadice vychladili a potom sa už to všetko v podstate čapuje samo. Mám pocit, že je tam trošku viac tlaku, možno by som dal menej, lebo ide dosť rýchlo to pivo. Môže sa stať, že mi vo fľaši vypení. A to je v podstate pripojenie birganu. Tak, a môžeme si ukázať, ako stačam pivo, takže mám umytú fľašku. To už otvárať nepotrebujem, to sa môže chladiť. Jednoducho zoberiem na začiatku trochu CO2 a následne môžem smielo dávať pivo.
Treba myslieť na to, že pivo musí byť podchladené, lebo inak to pení. A teda tlak musí byť nízky. Ale vidíte, celkom dobre. Tuto vypínam, dvíham a ešte vrch prefúknem trošku CO2. Odložím toto vedľa, si dávam. Zoberiem zadkovačku. Jednoducho zavriem. A mám z kegu zaflaškované. A takto idem ďalej. Tak. Ja si ešte zaflaškujem ďalších neviem koľko fľaš. Zase niekedy na budúce. Ešte som zabudol jednu vec. Toto pivo, ktoré som stočil hneď na začiatku, je veľmi vychladené. Ako som hovoril, je tu momentálne minus 0,5 stupňa, 0,7. Ale stále sa dá piť. Na zdravie. To je studené.